Vedela si, že nie je psilium ako psilium? Som Peťa, profesionálna bezlepková šéf-cukrárka a vítam ťa pri 5. videu zo série Základy bezlepkového kysnutého cesta, kde ti ukážem základy tak, aby si doma vedela piť s väčšou istotou. Keď v recepte vidíš napísané psilium, nestačí sa pozerať iba na gramáž. Veľmi dôležité je aj to, aké psilium používaš. Rozdiel je najmä medzi hrubším letým psiliom alebo psilium šupkami a jemným psilium práškom. Hrubšie psilium väčšinou potrebuje viac času, aby poriadne napučal. Gel z neho môže byť viac zrnitý, menej hladký a nemusí byť taký pevný ako pri jemnom psilium prášku. Jemný psilium prášok sa s vodou väčšinou spojí rýchlejšie, vytvorí hladší a kompaktnejší a často aj silnejší gel a v bezlepkovom kysnutom ceste sa môže správať predvídateľnejšie. A práve preto sa môže stať, že hoci použiješ rovnaké množstvo psilia ako v recepte, výsledok bude odlišný. Cesto môže byť rečie, menej pružné, horšie tvarovateľné alebo naopak príliš hutné a gumové. Preto vždy sleduj nielen to, koľko gramov psilia pridávaš, ale aj to, ako má štruktúru a ako sa správa po zmiešaní s vodou. Ak používaš hrubšie psilium, nechaj ho napúčať dlhšie, prípadne ak vytvára slabší gel, pridaj ho viac, ako je uvedené v recepte. Ak používaš jemný prášok, sleduj, či gel nie je už až príliš tuhý a či recept nepotrebuje o trochu viac vody. V bezlepkovom pečení totiž niekedy rozhodujú práve takéto malé rozdiely. A keď im začneš rozumieť, celé pečenie ti začne dávať oveľa väčší zmysel. A ak chceš ísť v bezlepkovom pečení viac do hĺbky, v mojej Hero komunite nájdeš podrobnejšie vysvetlenia, videá, recepty a praktické tipy, ktoré ti pomôžu pochopiť nielen psilium, ale aj múky, hydratáciu, kysnutie a správanie bezlepkového cesta krok za krokom. Alebo sa pridaj na môj základný kurz bezlepkového pečenia, ktorý sa bude konať v Žiline 6. a 7. júna, kde mám voľné už len posledné miesta. Viac nájdeš dolu v popise a pre viac bezlepkových tipov ma nezabudni sledovať.